Autičkárske gangy majú v posledných mesiacoch jeden konkrétny cieľ. Zaujíma ich Škoda Favorit. V internetových bazároch nie je jeho cena vyššia ako 400 eur. Napriek tomu ho kradnú viac ako pred 2 rokmi. Škoda Favorit, osobné auto, ktoré si najväčší úspech užilo v roku 1987, kedy bolo uvedené na trh ako prevratná novinka po modeloch Škoda 105 či Škoda 120. Napriek tomu, že toto auto dnes vidieť na hlavných ťahoch vo veľkých mestách už iba zriedka, zvýšil sa on záujem zo strany zlodejov. Dôvod je jednoduchý, skončila sa výroba náhradných dielov na tieto vozidlá a už nie sú ani na sklade Škodovky. Značka Škoda dodáva bežne originálne diely 15 a viac rokov po ukončení výroby modelu. Podľa štatistík patrí značka Škoda už dlhodobo k najvyhľadávanejším medzi zlodejmi aut. Hneď ďalšou je Volkswagen a potom BMW, Peugeot, Audi a ostatné. Najmenej kradnuté zo slovenských parkovísk sú Nissan, Toyota, Mitsubishi a Kia. Spomedzi aut značky Škoda si zlodeji vyberajú modely v tomto poradí: Octavia, Fabia, Felicia a Superb. Tie tvoria z celkového počtu 1001 ukradnutých vozidel za obdobie 9 mesiacov necelých 75%. Zvyšné percentá predstavujú práve staré vozidlá, ktoré zlodeji rozoberajú na náhradné diely. Máme bežne na sklade originálne diely pre model Felicia, na model Favorit, ale už súčasne prakticky diely neponúkame. V obchodoch bude možné kúpiť iba rôzne repliky. Originálne náhradné diely, aj keď použité, budú mať zdá sa už iba zlodeji alebo zberatelia. Marian Homér, Rozhlas a televízia Slovenska.